Projekt Klimadam reaguje na potrebu zlepšiť plánovanie na cezhraničnej úrovni v oblasti adaptácie, mitigácie vo vzťahu ku klimatickej zmene. Ochrana životného prostredia je jednou z priorít Košického samosprávneho kraja napriek obmedzeným kompetenciám v tejto oblasti. Realizácia projektu Klimadam na slovenskej strane prispeje k riešeniu podrobnejšej mierke v povodí rieky Roňava a adaptácia na zmenu klímy. V rámci projektu budú doplnené údaje povodia a spracovaná integrovaná štúdia za účasti zainteresovaných strán, ktorými sú samosprávy, lesníci, poľnohospodári, ale aj široká verejnosť. Projekt sa zaoberá povodím Roňavy. Je to povodie, kde bol vyhlásený 27-krát povodňový stav. Podpora alebo realizácia programu cezhraničnej spolupráce s Ukrajinou z prostriedkov EHP a Norska je významným príspevkom k zlepšeniu situácie na východnom Slovensku a aj na Zakarpatskej Ukrajine.